Volajú ho škrteť zo Sietlu. Za 4 mesiace 4 obete. Čo najskôr im pošlem profil. Čo najskôr odletíme do Sietlu. Doktor Reed, náš expert na všetko. Keby som chcel do auta nalákať kočku. Ponúknem jej jasne. Je to 6-valec, 2,5 litre. Cítim sa ako v rakete. Čo tu robíte? Tej žene zostáva pár hodín života a my máme nekompletný profil a nášmu šéfovi hrozí nervový kolaps. Už sa tomu nehovorí kolaps. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.